Ďalšia policajná streľba. Na začiatku bol bezohľadný vodič. Na konci policajnej akcie postrelený 17-ročný chlapec, ktorý zomrel. Auto napokon aj havarovalo. Vec rieši policajná inšpekcia. Prečo sa vôbec takéto situácie dejú? Sú niektorí z nás skutočne nepoučiteľní? Na druhej strane ale, prečo to musí dopadnúť streľbou do ľudí? Aké iné možnosti môžu mať policajti, ak navyše priznávajú, že streľbu za jazdy ani netrenujú? O tomto všetkom sa budeme baviť dnes tu v štúdiu s bezpečnostným expertom, takisto aj bývalým šéfom Úradu pre ochranu ústavných činiteľov, Jurajom Zábojníkom. Juraj, dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem, pozdravujem aj poslucháčov Rádia Express. Veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli. Na úvod, v takom nejakom zhrnutí stručnom by som vás poprosil váš komentár k policajnej akcii, na začiatku ktorej, ako som spomínal, bol mladý 19-ročný bezohľadný vodič, navyše so skúsenosťami s dopravnými priestupkami. Na záver, havária auta s mŕtvým mladým chlapcom. Tak v prvom rade mi je to veľmi ľúto. Vždycky, keď vyhasne mladý život, je to niečo hrozné pre rodičov, samozrejme, a tie následky sú veľmi zlé. Musíme si však ale uvedomiť jednu vec. Žijeme v takej dobe, akej žijeme, sme obklopení vymoženosťami technológií, sme obklopení novými vecami a správanie je akési také pozvolné, hlavne u mladých ľudí. Je potrebné si uvedomiť jednu dôležitú vec. Rešpektovať pravidlá, zákon musia všetci. Ja jazdím dosť na cestách, dennodenne je niečo príšerné, čo sa deje na tých cestách, ako ľudia jazdia, hlavne títo mladí, ktorí dostanú vodické preukazy, zoberú si ešte k sebe do vozidla svojich priateľov, priateľky, potom sa ukazujú. Ja som sám predišiel mnohým kolíziám. A napríklad pred 2 týždňami som mal takú, že obiehal asi 15 vozidiel cez plnú čiaru, 60-ročný vodič a valil sa v šmiku rovno na mňa. Keby som nebol možno trénovaný z minulosti a nenašiel som únik, tak ma zabije. Čiže čo sa vlastne stalo? Teraz sa vedú polemiky, hovoria mnohí odborníci od predstaviteľov Akadémie policajného zboru, bývalí vyšetrovateľia, právnici, odborní analytici, bezpečnostní analytici. A hovoria aj tak, či je polícia vina, či nie je polícia vina. Vyjadrujú sa predstavitelia. No my to môžeme rozobrať, teraz to chce takéto ucelené hodnotenie. Čiže ja v mojom prípade zo skúsenosti a hlavne z tých následkov, ktoré mohli ďalšie vzniknúť, ja možno budú mnohí prekvapení, ale schvaľujem použitie zbrane, pretože disciplína musí byť a ešte ak sú na to splnené zákonné podmienky, čo tam samozrejme potvrdí inšpekcia, tak ja nevidím dôvod, aby boli policajti v takomto prípade nejak perzekovaní. OK, no väčšina odborníkov sa zhoduje na tom, že toto možno mohla byť situácia, kde skutočne policajti boli oprávnení vytiahnuť zbraň a aj ju použiť. Policajti samotní, krajskí policajti to komentovali tak, že dovolím si zacitovať, k takémuto tragickému následku skutočne nemuselo dôjsť, nebyť bezohľadnej jazdy nezodpovedného vodiča. No a trošičku sugestívne polícia v tom istom vyhlásení dodáva, ktorému bol už v tomto mladom veku 3-krát uložený zákaz činnosti viesť motorové vozidla. Hovorím, že sugestívne, ale v poriadku. Je to informácia, je to fakt, ktorý sa týka tohto konkrétneho vodiča, ktorý bude, dúfajme, píkať spravodlivo za to, čo sa tu stalo. Situácia sa ale komentuje, Juraj, veľmi ťažko, pretože to auto, z ktorého policajti strieľali, nebolo označené. Dobre, sú aj samozrejme také policajné vozy, ale nemalo ani potrebnú kameru, aby skutočne inšpekcia, ktorá to rieši, mohla riešiť všetko. Teraz môžu byť komplet dohady. Poprosím vás komentár aj k takémuto faktu. Je to vôbec možné, že dnes ešte nejaké zásahové policajné auto nemá kameru? Určite. Teraz budem objektívny a budem kritický, samozrejme. Čo sa týka aj vyjadrení policajného prezidenta pána Gašpara, že to bolo vozidlo, ktoré je proti pirátom, slúži pre účely pirátstva. Takže ja sám som prekvapený, že takéto vozidlo nebolo vybavené technickým zariadením a kamerou. Dnes kameru za 100 eur kúpim takú a kupujú si ich obyčajní vodiči, účastníci, aby sa kryli, aby mali nejaký doklad a dôkaz o tom, keby sa im niečo stalo, aby nešlo tvrdenie proti tvrdeniu a proti ním. Čiže ja som sám z toho prekvapený, že takéto vozidlo, ktoré je proti pirátom, a viem, kedy hovorili o tom, že je celá jednotka pripravená, ktorá bude po Slovensku chytať pirátov a bez ohľadu... Zrovna takých ako ten 60-ročný vodič, ktorý si trúfne ich cez plnú čiaru predbiehať.
Čiže takéto vozidlo musí byť zákonite vybavené nahrávacím systémom. Ja som to tvrdil už pri niekoľkých bezpečnostných opatreniach. Či to boli zákroky v rómskych osadách, či to boli aj kontroly hliadok, tvrdenia proti tvrdeniu. Áno. Čiže zoberme si nedávno úspešného futbalistu, kde polícia taktiež, vidíme, ako dopadla, pokiaľ nemala zmonitorované veci. Čiže skutok sa nestal. Skutok sa nestal, nakoniec. Je to výsmech. Čiže zoberme si len jednu vec, že naozaj, ak nemajú dôkazový materiál, je to oveľa ťažšie. Polícia sa musí brániť, musí sa chrániť. A teraz tie vyhlásenia rôzne, že áno, nemáme trenážer, zrejme by sme ho mali mať. A čo sa, kedy sa, koľko tých policajtov vystrieda na jednom trenážeri? Tu treba umožniť ľuďom strieľať, urobiť modelové situácie. To by som vás, Juraj, prerušil, pretože presne k tomuto sa chcem neskôr dostať, ale začal by som otázkou, či z vášho uhla pohľadu, keďže vy máte za sebou stovky cvičných strelieb, trénovali ste aj na Slovensku, aj v rôznych iných krajinách, či podľa vášho názoru policajti tú situáciu vyhodnotili správne? Tu by som povedal toto, že a chcel by som aj tie vaše skúsenosti, aby ste nám to opísali. Hovorí sa, že tie auta išli viac ako 100 km rýchlosťou, dokonca niekde v médiách sa uvádza 120 km rýchlosťou. Čiže odhadli policajti situáciu správne, ak v takejto veľkej rýchlosti strieľali s vedomím, že môžu ohroziť v podstate každého okolo, stačí nejaký kamienok na ceste, kde to auto podskočí, no neviem si to predstaviť. A ja by som dal do protipolu presne aj to, čo ste povedali aj vy, lebo aj policajný prezident Gašpar dôvodil bezpečnosťou, ak povedal, že použitie zbrane sa vyvinulo až počas prenasledovania práve preto, že vodič jazdil tak, že ohrozoval iných účastníkov premávky. A toto je tá moja otázka. Poprvé, streľba v tak obrovskej rýchlosti, v noci, keď nevidíte. Po druhé, policajný prezident hovorí, že to auto svojou jazdou ohrozuje niekoho iného. No ale ak by trafili v tom čase, keď ohrozuje niekoho iného šoféra do hlavy alebo niekam inakadiaľ, mohli spôsobiť ešte väčšie škody pri nejakej hromadnej havárii. Takže, ako to vyhodnotili podľa vás? Zoberme si základnú vec. Ešte raz. Každý účastník cestnej premávky musí dodržiavať zákon. Jednoznačne, musí dodržiavať pokyn. O tomto nesmieme pochybovať. Teraz rozprávajme o následkoch, ktoré by vznikli. Teraz budem trošku advokátom polície. Ak by to vozidlo nezastavili, on v tom ošiali, že uniká pred políciou, porušuje všetky možné predpisy, porušuje plnú čiaru, zákrutách, obieha vozidla, skrátka snaží sa čím najďalej zdialiť a najrychlejšie. Nehovoriac o tom, že neupočúva výzvu. A teraz si zoberme napríklad, oproti môže ísť rodina s deťmi, môže ísť záchranka, ktorá vezie pacienta do nemocnice, môže ísť ústavný činiteľ, ktorý sa vracia zo služobnej cesty a môže ísť taktiež osádka, kde budú štyria ľudia v proti aute, ktoré bude prichádzať v protismere a neviem, koľko ich bolo v tomto aute, sú či je štyria. Čiže to môže byť černá zrážka a podľa štatistiky a počtu pravdepodobnosti je minimálne štyria mŕtvi. Čiže zoberme si teraz tie následky a potom by to ako hodnotili, ako políciu, čo mala robiť a neurobila, prečo to neurobila. Ja viem, že po vojne je 1000 generálov a víťazov, ale keď je prehra, tak nie je zodpovedného človeka, kto by zobral. Čiže to vyhodnotenie vnímate ako správne? Vyhodnotenie vnímam ako správne. Ovšem, je veľmi dôležité, aby aj policajti si uvedomili, na akom teréne sú, na akej vozovke. Bohužiaľ, všetky tie procesy, ten neporiadok v štáte, aký tu je, na tých cestách, ja sám už viem úseky v 4. obvode Bratislavy, keď do mesta, ktoré musím obchádzať a sú tam od januára tohto roku. Tam stačí za jedno vedro asfaltu alebo betónu, nikto to nerobí. Hej. No, a tak skúste vy popísať tú situáciu, vykláňam sa z okna 120 km rýchlo zastrieľam. Skúste sa vžiť do tej situácie. Áno, ja môžem byť odstreľovač trénovaný, akým som bol v živote. Môžem vystrieľať tisícky nábojov, 10 tisíce. A stačí, aby v rámci tej nerovnosti vozovky pri tej namierenej zbrani na ten objekt, na tú pneumatiku vozidla došlo k nejakému rozkolísaniu alebo nadhodeniu vozidla a tam na 100 metrov je rozdiel aj 3 metre. Čiže bohužiaľ. Čiže strieľať aj napriek tomu? Nebol som na mieste, neviem. Ale ja viem, preto sa pýtam ešte vás. Ešte raz, mali na to oprávnenia. Prešiel som celý svet, od Spojených štátov cez azijské krajiny, cez Európu. Bohužiaľ, každý jeden si musí uvedomiť, že s kým sa dá do auta, za akých podmienok, kto to je, či to je vodič. Toto by malo byť memento ako príklad aj pre všetky deti, pre rodičov, nech majú pod kontrolou, s kým tie ich decka idú, keď idú na diskotéky, na zábavy. Pretože, ešte raz,
Ak by niekto chcel povedať alebo zastrašiť políciu týmto, že už nesmie použiť zbraň, bolo by to veľkou chybou. Pretože ak nezastaví takéhoto účastníka polícia, ten účastník môže spôsobiť smrť niekoľkých ľudí v blízkych minútach. Čiže... Rozumiem. Juraj, skúste sa vyjadriť aj k tej otázke. Naznačili ste to v tej predchádzajúcej odpovedi, že teda aké iné možnosti by mohla mať polícia na dopadnutie takéhoto páchateľa, zadržanie, ak by to nemala byť streľba. Včera som tu mal podpredsedu parlamentu Andreja Hrnčiara, ktorý nedávno bol takisto svedkom udalosti, kde policajná hliadka strieľala po aute Úradu pre ochranu ústavných činiteľov. Nechcem teraz do toho zabiehať. No, ja len poviem, že policia alebo ministerstvo vnútra mi poslalo k tomuto stanovisko, hovoria, že kontrola postupu policajtov Krajského riaditeľstva policajného zboru Žiline v súvislosti so zastavovaním vozidla Úradu pre ochranu ústavných činiteľov a diplomatických misií ministerstva vnútra bola ukončená. V činnosti policajtov, ktorí vozidlo zastavovali, neboli zistené nedostatky, ale ministerstvo zároveň pripúšťa, že z vykonanej kontroly zistili, že musia mať lepšiu spoluprácu medzi jednotlivými policajnými útvarmi. Je to presne to, čo som vtedy povedal pri reakciách pre mnohé médiá. Keby som bol riaditeľom ochránky, ak som bol minule, takéto niečo, už tento vodič si nesadne ani s pánom Hrnčiarom a už... No dobré, ale samotné ministerstvo priznáva, že tá komunikácia medzi nimi a políciou nefungovala, čiže... Ja to veľmi rýchlo zhrniem, čo sa týka pána Hrnčiara. Pán Hrnčiar môže byť rád, že neskončil s prestrojenou hlavou takisto. A zrejme asi nič iné neostáva, aby bol na strane aj Úradu ochrany ústavných činiteľov, aj ministerstva vnútra, sú v koalícii. No dobré. Ale poviem to teraz otvorene. Čiže prikryl ministra, že neurobil mu škandál, hej? Poviem to otvorene. Som praktik, som realista, viem, ako mi fungoval úrad. Takýto bordel nesmel byť. Ako no dobre, ja som sa tomu ale nechcel venovať, tak len jednou vetou. Len jednou vetou. Áno? Poďte jednou vetou, aby sme mohli jednou vetou. Tá kooperácia medzi vodičom ochránky pri tých technických materiálnych prostriedkoch, ktoré majú zabudované v autách, lustračné možnosti, čiže hliadka mohla hneď vylustrovať behol pán sekund. Vy keď idete autom, hneď kontrolujú, či máte technickú emisnú. Čiže obidvaja spravili chyby, a hej? On mal okamžite hlásiť na operačné, je na mne nalepená hliadka už 10 km alebo koľko po prvom kilometri. No veď hovorím, daj echo a vybavené. Ministerstvo vnútra hovorí o potrebe prijať opatrenia. Tak snáď už ich medzičasom prijalo, ale ja som Hrnčiara spomínal preto, lebo on tu včera v tej relácii, keď sa pýtam na tie iné možnosti policajtov pri takomto alebo podobnom... Majú metodiku, ja som ešte robil minulosti. Nebol to žiaden vrah, nepáchal trestnú činnosť, vedeli o ňom, čo priznal teda aj policajný prezident Gašpar, že dobre vedeli, o aké auto ide, už predtým, ako sa to stalo, lebo asi toho šoféra videli, lebo hovoria, tak že ho upozorňovali. No veď vám vravím, a teraz on vlastne na to vraví, že mohli ho teda nechať tak, toho chalana, a prísť si poňho na druhý deň domov. Čiže ja teraz nechcem hovoriť, že tu, čo rozpráva nejaký politik, je pravda. Ja sa pýtam na iné možnosti, aké mohli tí policajti využiť, a najmä s tým, že poprvé vedeli, o aké auto ide, čiže aj komu patrí, kto na ňom jazdieva, keďže ho viackrát pokutovali, dokonca naháňali nedávno, a po tretie, opäť Gašpar priznáva, pre tmu a tmavé sklá nevedeli sme, koľko ľudí sedí v aute. Boli iné možnosti ako streľba? Boli iné možnosti, pokiaľ napríklad v rámci súčinnosti tá hliadka určite nie je v celom Žiarskom okrese jediná sama. Je tam smer jazdy, je tam predpokladaná dráha človeka, kade ide po tej ceste. Áno, však veľa možností áno, zase nemá. Čiže jediná možnosť ešte ďalšia je, hodím na cestu pás, ktorým úsekom ide, či mi ide zo Žiaru na Bystricu, alebo z Novej Bane mi pôjde na Nitru, alebo kde. Čiže vyrozumiem hliadku, keď boli všetky hliadky vybavené takýmito pásmi, tak nemá šancu. Rozumiem. Kde pôjde? Ako bude na tých diskoch? No ale to zasa vidíte, zrazu to zasa znie inak, lebo ja neviem, asi je to extrémne tvrdenie, že nechať ho tak, veď policajt snáď podľa zákona ani nesmie upustiť od, ja neviem, vyšetrovania, sledovania, neviem čoho, ale teda, aby sme vedeli, že sa to dá riešiť. Chcel by som len to uzavrieť veľmi rýchlo. To by malo byť výzvou pre všetkých mladých vodičov, pre všetkých vodičov, ktorí sa pohybujú po Slovensku na cestách, a nie len po Slovensku, aj zahraničí na dovolenkách, pretože určite toto by si nedovolili v zahraničí. A musia počítať s tým, že policajti budú strieľať. A musia počítať s tým, že môže sa stať, že ten projektil prejde do kabíny a voľaktorý zomrie. Dobre. Bohužiaľ,
je tu raz zákon, ten treba rešpektovať a treba rešpektovať pokyny, svetelné zvukové znamenia, pokyny policajtov a treba počítať s tými najhoršími následkami. No, ja to nechcem nejak siliť, ale ani si hľadať palicu, aby som tu teraz ukazoval na policajtov, veď nie, však to je, nejde to o to. Ale teda uznávate, že zároveň by mali trošku máknuť aj na tých svojich postupoch a taktikách, ako tieto veci robiť, aby hneď nevyberali zbraň, lebo bohužiaľ celé Slovensko má stále v pamäti to otrasné video, ktoré sme videli na začiatku roka, pričom policajti minulý rok v auguste ho strihli na dve časti, aby sme videli, že dobre prenasledovali a aby sme o pol roka videli, že kopali na zemi postrelenú mladú ženu. No, tak to je nechutné. Uzavriem to asi takto. Nech sa páči. Ránobezpečnostný výbor oprávnene žiada opoziční poslanci zvolanie, vysvetlenie. Môj pohľad a postoj k tomuto je asi ten, že keď som bol minister vnútra alebo policajný prezident, takýchto chyb sa určite nedopustím a hľadiska preventívneho charakteru by som už bol dávno vybalil vozidla, ktoré prenasledujú pirátov kamerami. Dávno by boli vycvičení ľudia lepšie v streľbe, dávno by možno, že už boli tie trenážery. Nechápem, prečo stále dávajú možnosť. Ak to takto nie je a vy by ste boli minister vnútra, bolo by to na kreslo policajného prezidenta, alebo toto sa sú zbytočné otázky? Lebo uznávam, že áno, opozičný poslanec Gálko okamžite hovorí, že práve na základe toho, že to netrenujú, nemajú tú výbavu, policajný prezident by mal odísť. Posledná otázka, nech sa páči. No, na povýšenie to nie je určite. Myslím, že to je taká veľavravná odpoveď. Na záver, Juraj Zábojník, bezpečnostný expert a bývalý šéf Úradu pre ochranu ústavných činiteľov. Juraj, veľmi pekne ďakujem, že ste boli a ešte príjemný deň. Ja ďakujem za pozvanie, krásny deň. Dovidenia.